Vianočný Coca-Cola kamión príde opäť na Slovensko. Tento ikonický kamión prinesie magickú atmosféru Vianoc priamo do vášho mesta. Pripravte sa na polárny zážitkový kamión, ktorý vás vtiahne do Santovej dedinky na severnom polárnom kruhu. Zažite polárnu žiaru a mrazivú krajinu, ktorá vám ukáže, aká nádherná môže byť zima na severe. Vychutnajte si bohaté občerstvenie a vianočné piesne, ktoré vás naladia na sviatočnú atmosféru a potešia všetky vekové kategórie. Poznačte si dátumy a miesta. Žilina 14. decembra, Košice 16. decembra a Bratislava 19. decembra, nech vám táto príležitosť neujde. Santa Claus osobne príde na Coca-Cola kamióne, aby vám priniesol úsmev a radosť na tento špeciálny vianočný deň. Podporte dobrú vec. Výťažok z predaja darčekov a občerstvenia pôjde na dobročinné účely, aby pomohol tým, ktorí to potrebujú. Fotografie so Santom, zábava a nezabudnutelné zážitky čakajú na deti aj dospelých. Pripravte si foťáky a úsmevy. Vianočný Coca-Cola kamión prinesie čaro Vianoc, ktoré zahreje srdcia a vytvorí spomienky na celý život. Príďte s rodinou a priateľmi, užite si spoločný čas, nádhernú atmosféru a oslávte Vianoce s Coca-Cola kamiónom.